Ahojte priatelia, dnes tlačíme voľne sypanú celulózu do tých pripravených rebier, ale je to veľmi náročné, už druhý deň tu strašne fúka. Dnes tu máme vietor do nejakých 50 km za hodinu a sme na streche. Snažíme sa to natlačiť medzi tie rebra, ale vietor to úplne že fúka po celej záhrade, takže si myslím, že skôr izolujeme susedovi záhradu, jak našu strechu. Skoro nereálne tam natáčiť, lebo hneď ako to vyberiete, z tohto sáčku, tak